Ani tento rok neobišlo Holíč obdobie slávenia fašiangov. Pri tejto príležitosti pripravila základná organizácia Slovenského zväzu telesne postihnutých v spolupráci s klubom seniorov kultúrne podujatie. Fašiangy, ktoré sú významným prvkom slovenskej ľudovej tradície, sa vyznačujú najmä radosťou a veselosťou pred príchodom 40-dňového pôstu. Aj v klube seniorov si účastníci mohli vychutnať tradičné fašiangové jedlá, porozprávať sa medzi sebou alebo zatancovať si pri pesničkách kapely Václava Votrubu až do neskorých večerných hodín. Deň, kedy sa lúčime s fašiangom. Preto vás žiadam v mene súboru Valša o povolenie tohto sprievodu v našom meste. Tento sprievod vo veľkej úcte a slušnosti zachováme. Zároveň vás pozývame večer na pochovávanie basy, aby sme, jak sa patrí, ukončili fašiangové závavy radovánky. Pochod už včera bol povolený. Oficiálnym povolením z úst primátora sa začali v sobotu 10. februára oslavy tohtoročných fašiangov. I tento rok folklórny súbor Valša zorganizoval tradičný fašiangový pochod ulicami Holíča. V tradičných krojoch a sprievode muzikantov sa vybrali do ulic. Podľa zvyklostí z dávnej minulosti sa fašiangy začínali vždy u domu richtára alebo starostu. Dnes u primátora mesta, ktorého dom fašiangový sprievod ako prvého navštívil. Prvý muž mesta ako správny pán domu návštevníkov pohostil pohárom pálenky, koláčmi, nosnému dal ako sa patrí na šablu klobásu a nadelil aj do pokladničky. K dobrej nálade prispeli aj muzikanti, ktorí pozývali všetkých zúčastnených do tanca. Ich kroky opäť viedli k pánovi Antonovi Duvkovi, ktorý ich srdečne prijal a rád si s nimi zaspomínal na oslavy vtedajších fašiangov. To bola nádhera, to bolo... Ja si to neviem ani už predstaviť, keď sú chodívali za tých fašánkarov v krojoch krásne, starší družba zbyl s nama, chodili sme prez celý Holíč, sme chodívali. Muzika, dechovka nám hrála, tancovali, spívali. Ja čakám na to, jak na Boží stvorení, však to je niečo nádherného. To starí rodiče nám zanechali takovou tradíciu a tak my ju máme čo najviac zveleďovať. Aby sa to udržávalo, však keď sa podívam do televízu, vidím na ten Slovensku, čak to je nádhera, ľudia, choď, loňský rok ste tu byli, všetka čest, ale dneska už vás je tady ešte více a na rok ešte li dožijem, ešte to bude snáď viac z toho. Vďaka folklórnemu súboru Valša a pár nadšencom si mohli Holičania pripomenúť oslavy fašiangov, ktoré sa zväčša zachovávajú už len na dedinách. Tieto tradície sú veľmi pekné, sú veselé a je to také naše slovenské. Neviem, či sa niekde po svete fašang takto oslavuje, ukončenie fašangu, ale u nás sa to robilo po celé stáročia a folklórny súbor náš sa rozhodol, že teda budeme aj my tieto tradície naďalej udržovať. Pokiaľ budeme schopní a budeme vládať, tak to budeme v tom pokračovať. Takým najväčším takou oslavou alebo teda takou slávnosťou je pochovávanie basy, ktoré robíme vždy večer po tomto fašiangovom sprievode. Fašiangári svojou dobrou náladou a spevom vylákali ľudí von, kde boli pohostení a spolu si zatancovali a zaspievali. Dnes
neskôr sa folklórny súbor Valša presunul na námestie Mieru, kde lákali okolo idúcich do tanca. Sa rozhodol oslavovať tieto sviatky, môže pokračovať na fašiangovej zábave, kde sa o polnoci pochová tradične basa. Oslavy fašiangov pokračovali v sobotu večer fašiangovou zábavou, kde nechýbalo dobré jedlo, pitie a hudba. Pred polnocou členovia folklórneho súboru Valša pochovali basu. Pochovaním basy sa v minulosti ukončili fašiangy. Veselá zábava, plná tanca, pokračovala aj po polnoci. Oficiálne sa fašiangy ako obdobie radosti a veselosti končia vždy o polnoci pred škaredou, popolcovou stredou, kedy sa začína 40-dňový pôst, ktorý končí na Veľký piatok pred Veľkou nocou.